ak nechceš ísť do väzenia, malička, nesmieš kradnúť. Sme pomáhali ľuďom zdravšie nakupovať. Vyzerám na to, že ti na takúto somarinu skočím. Zdravé jedlo nie je žiadna somarina. No tak povedzte, čo je zdravšie? Meso alebo brokolica? Jasne, že meso. Údeniny patria na zoznam zlých potravín. Treba jesť zelené veci. Aj pleseň je zelená. A kde máte mamu? Moje je vo fitku. No a moje je v Košiciach. No pekne. Jedna si kdesi cvičí a ďalšia cestuje. To ste sem akože prišli sami? No. To nie. Je tu samý Adam. A kde je Adam? Tu. Teda tu niekde by mal byť. Adam! To stačilo. Volám políciu. Ale jasné, že to zvládam. Adam si o mne nepochybovala. Úprimne? Pochybovala. Vo všetkom nám to klape na jednotku. Úplne 100% ťa narádzam. Chceš povedať, že ti to ide lepšie ako mne? Marek? Čo to bolo? Čo si roztrepal? Nič. Alebo vlastne áno. Je to tu bez teba hrozné. Čo sa stalo? Okamžite to vyklop. Ale nič sa nedieje. Alebo teda deje. Tamarka, všetko je v poriadku. To nevieš zdvihnúť telefón a zavolať mi? Veď si mala stále vypnutý telefón. No už je zapnutý. Nebudem ti vždy volať, ako malé decko. Babulka, ty tu čo robíš? Vy ste pán Bobula? Tatiaľ, to som nebola, ja to bol Niko. Marek? Haló, si tam? Stalo sa niečo, osvíta, Marek! Musím končiť. Zavolám ti potom, dobre? Čau. No, je to od vás naozaj veľmi milé, že mi takto pomáhate. Človek by povedal, že dnes už slušní mladí ľudia ani neexistujú. Ale existujú, Zoli, existujú. Vy ste vlastne taký môj anjel strážny. Veľmi si vážim, že sa takto angažujete. To nestojí za reč, fakt. No už ste zachránili moju búdku pre vtáčiky a teraz moje kríže s tým nákupom. Pre mňa je to ľahké ako pierko. No ja keď som bol mladý, tiež som mal takéto svaly. Naozaj? Nevyzerám na to, čo? Mne nikdy nikto nemusel pomáhať s nákupom. Mm. No ale myslím si, že pamäť mám lepšiu ako vy. Ako to myslíte? No, lebo ten svoj nákup ste nechali v obchode. No. Čo nákup? Deti! Tak to mi to teraz odnesie. Pán Bobula, dúfam, že je vám jasné, že ako rodič budete mať z toho problém. No, tak deti mali byť s Adamom. Prosím vás, vysvetlí mi niekto konečne, kto je to ten Adam. To je nejaká vymyslená postavička z nejakého seriálu alebo z komiksu? Ale prečo vymyslený? No, pretože nebol v tom obchode. Tu ho nevidím nikde, deti ho spomínali, takže nikto ho nikdy nevidel. Čo keď sa mu niečo stalo? Deti zmizli! Tu je Adam! Tu je on! Ahoj, vy ste tu! Ujadám, povieš tomu Ujovi policajtovi, že si naozaj sní, lebo on nám neverí. Vy ste dali po mne vyhlásiť pátranie? Ale veď som nebol dlho preč. No hlavne si mal byť v obchode, kde si nechal tieto deti. Ja viem. Preto je tu pán policajt. Áno. Bol to veľký, obrovský omyl a ja sľubujem, že sa to už viackrát nestane. V poriadku, ale ja z toho budem musieť vyvodiť nejaké dôsledky. Ale noď. Sám ste práve počuli, že nič také zlé sa zase nestalo, všetko sa na dobre obrátilo. Ale mohlo sa stať. No to áno, ale veď sľúbil, že sa to už nebude opakovať, tak možno by sme mohli tak... Áno, už nikdy, nikdy sa to nebude opakovať. Naozaj? No. No. Máte jedno veľké šťastie, že dneska nemám náladu na papierovačky. Takže, milé deti, prižmúrime toto oko a budeme sa tváriť, že sa nič nestalo. Jej, to ste milí. Dobre? Milí, ďakujeme veľmi pekne, pán policajt. Nech sa páči, tady to. Ďakujem. Chodte pomáhať a chrániť. A správte si so svojou rodinou poriadok, dobre? Áno, áno, ďakujeme. Dovidenia. Ďakujem. Toto bolo ochlap.
Marek? Ďakujem, že si ma podržal pred tým poličom. Kde máš deti? Kľud, išli si umyť ruky. Jaký kľud? Ja sa mám upokojiť? Ty si mi mal pomôcť, ale miesto toho si mi skomplikoval život. Ohrozil si deti. To som naozaj nemal v pláne a už som ti vysvetlil, ako sa to celé stalo. Nie? Prepáč, ja to opravím, hej? Ja si ma porazí. Opravím to. Daj to sem, nič neopravuj. Marek, ospravedlnil som sa ti. Ospravedlnil? To je všetko, čo povieš, hej? Mal si ma na starosti deti. Vieš, ako si ich ohrozil? Vieš, čo sa mohlo stať? Namiesto toho si ty odídeš nejakým starým chlapom. Ty, už tie decká v škôlke vedia, že s cudzými ľuďmi sa neodchádza. Ten detko potreboval pomoc. Bezo mňa by to náhodou nezvládol. A vieš, aký bol šťastný? Pomoc, teraz čo, sa rozkrájaš? Budeš pomáhať celému svetu? Sa snažím, no. Snažím. To si celý ty. Snažím sa pomôcť cudzím a na svoju rodinu sa vykašľaš. Dobre, môžem to nejak napraviť? Áno. Nepribližuj sa k mojim deťom. Ani k týmto stoličkám. Daj ju na miesto.